Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Ja som slúbil, že dáme nejaké to videjko ohľadom noviniek Wargamingovských. To do pozadia, čo vidíte, není aktuálne video. Áno, je to moje video, na YouTube som o tom šupol do pozadia, aby tam niečo fičalo. Je to z roku 2018, kto by si to chcel pozrieť. To bol taký ten prehľad, ktorý som robil vtedy. Jedno z tých, to bolo v podstate moje prvé video, kde som kompiloval všetko možné dokopy. A tak, každopádne, je to celkom nostalgia, keď sa na to tak človek pozerá. Samozrejme v plnom znení a v plnej hlasitosti, ako môžete pozrieť u mňa na YouTube niekde nájsť. Každopádne, novinky VGčka, ktoré som slúbil, že budem komentovať, teda aktuálne, sú samozrejme tie, že jedna z tých noviniek, ktorá sa udiala za poslednú dobu, bola tá, pokiaľ ste si všimli, Wargaming napísal, alebo počas živého vysielania na Twitchi ruskej časti Wargamingu, Wargaming uverejnil kódy, alebo kód pre všetkých hráčov. Ten kód obsahoval samozrejme čísla, písmená, ale koniec toho kódu bol FK-Turi. A FK-Turi v podstate znamená, je to hodne anglicky používaná skratka na fuck you Turi, čo v preklade znamená, že idz do piči. A Turi bol najväčší ruský kontribútor, ktorý odišiel samozrejme rovno pred nami, alebo omeno bol vyhodený možno v čase, keď sme my všetci akože odchádzali. No a vtedy už sa špekulovalo nad tým, že vzhľadom na matematickú pravdepodobnosť pri vytváraní tých náhodných kódov je v podstate matematicky hodne, hodne málo pravdepodobné, že by zrovna random náhodný generátor kódov dokázal vygenerovať takýto šialený kód presne s tým koncom, ktorý tam je. A bol veľký predpoklad na to, že to niekto zadal doslova do písmena proste manuálne. A Wargaming sa bránil, že to určite tak nebude a bla bla bla. Prešlo týždeň, dva. A Wargaming vydal oficiálne stanovisko, že podľa ich interného zisťovania to bolo pochybenie jednotlivého zamestnanca, ktorý vážne ten kód zadal spôsobom takým, aby vlastne všetkým dal vedieť, že proste má Turiho v zuboch a tým pádom ten kód nebol vytvorený náhodne alebo vytvorený priamo s cieľom poškodiť v podstate Turiho. Wargaming slúbil, že vraj zamestnanec bude prešetrovaný ešte za porušenie nejakých predpisov, blablabla, presne kvôli tomuto a že bude to nejako s tým vybavené interne samozrejme, ani meno zamestnanca, ani prečo to správou povedané nebolo. Takže to je len ukážka toho, že nie všetky veci, ktoré sa tvrdia o Wargamingu, že sú špatné, sú nejaká konšpirácia, alebo že to ľudia robia len kvôli tomu, aby v podstate nejakým spôsobom fakt dohejtili tú spoločnosť. Ale vážne sú niektoré veci, ktoré sú do očí bijúce, ktoré v podstate ako veľmi ťažko Wargaming môže obhajovať. A toto bola práve jedna z nich, kde VGčko fakt nemalo veľkú šancu v podstate okrem priznania sa. Nemalo veľkú šancu v podstate to nejako obhajiť. To isté bolo v prípade kontributora Jura, ktorý už chvala Bohu aktuálne nie je kontributor, takisto v prípade rasistických výrokov. To som bol spomínal, že takisto v tomto prípade VGčko nemalo šancu v podstate ako robiť nič iné, len sa s ním proste rozlúčiť a poslať ho obhajde a kade ľahšie za to presne, čo písal. Áno, áno, toto boli časy, keď som mal pravidelne kameru zapnutú. Bože môj, jaký som krásny. A mladý, no dobre. Ďalšia tá novinka z prostredia Wargamingu, o ktorej určite dnes niektorí viete, niektorí neviete, je práve tá, že VGčko spustilo akciu samozrejme s Mizorkou. Veľa z vás už si kontajnery pokupovalo. Pôvodný nápad bol, že tých kontajnerov bude až 75. Samozrejme, vzhľadom na to, že niekto reálne tých 75 kontajnerov vrátane obrázkov z pripravenej akcie na Mizorku od Wargamingu, neviem, jak sa to vlastne dostalo von, nemám to 100% overené, že kto prvý to vlastne uverejnil a vyndal to von zo serveru Wargamingu, ktorý je tajný, v podstate to nevidia ani kontributory, priamo nejaký zamestnanec alebo niekto to proste líkol, jak sa hovorí, uverejnil to Flamu a vtedy VGčko reagovalo, ne, to sú nepresné informácie a všetci sa divili, že VGčko nepovedalo, že teda tie informácie sú zlé ako také, alebo že to nie je pravda, len že sú nepresné. A nakoniec dneska vieme, že realita je taká, že nie je tých kontajnerov 75, ale v úvodzovkách len 41. Samozrejme, je to ako keby
vyššia pravdepodobnosť, že niekomu tam mizruka padne. Viem o tom, že veľmi veľa ľuďom padá buď z prvých kontajnerov, alebo až potom ku koncu. Veľmi málo ľudí, ktorí oficiálne zverejnili štatistiku, koľko nakúpili kontikov, sa ocitá práve v tom strede. Čo je samozrejme tiež celkom akože dosť zjavné. Tá štatistika možno ešte musí prejsť pár dní na to, aby bola v podstate úplne aspoň nejaká smerodajná, kompletná, lebo viem, že sa proste zbiera tá štatistika aj medzi hráčmi, tak ako to robila svojho času Apple White Mouse alebo Little White Mouse. A ona sa snaží tiež niečo spraviť, ale to komunikovať ja nebudem. A viem, že tam musí byť tých výsledkov hodne, hodne niekoľko stoviek, aby to bolo teda akože aspoň smerodajné nejak k tomu, k tej veľkej základni hráčskej, aby to teda nebolo fakt 20-30 výsledkov. A potom sa v podstate uverejní, že či ten Wargaming to fakt naplánoval doslova tak, že väčšina ľudí, pokiaľ si to aj kúpi, tak aj tak skončí na 40 plus kontajneroch. Takže je to pravdepodobné, ale bolo to proste vidno, že Mizurka dostala proste zase raz dojná krava a dojná krava, ktorá bola automaticky proste podojená. A ja viem takisto o pár ľuďoch, ktorých nebudem menovať a vieme, o koho ide, ktorí proste sa vrhli do tých kontikov s vervou neuveriteľným spôsobom a nakúpili si ich, takže ako ja vám to hovorím stále, sú to vždy vaše peniaze, robte si s nimi čo chcete, ale sú proste veci, ktoré sa vážne finančne neoplatia. Mizuri je živý príklad toho, čo sa finančne neoplatí, pretože Mizuri bola svojho času nielen exkluzívna tým, že je to Mizuri, historická loď pre Američanov hlavne, ale práve bola špeciálna v tom zárobku, ktorý dokázala tá Mizuri proste dať v tej hre, aj v prípade horšieho výsledku, dokonca v prípade super dobrého výsledku tá Mizuri dokázala urobiť neuveriteľné čísla na konci hry a to ste fakt zarábali niekoľko miliónov kreditov na jednu jedinú hru, to je ako, alebo za jednu jedinú hru. Čož dneska není pravda, pretože Mizuri má dneska úplne normálne zárobky ako štandardné lode a tým pádom pokiaľ porovnávate so štandardnými loďami, tak so štandardnými loďami samozrejme už je lepšia od Mizurky proste Iowa v tých parametroch. Tým pádom akékoľvek kupovanie Mizuri má len čisto historický charakter a v tomto prípade si predstaviť, že dať za Mizuri skoro 200 eur je absolútna šialenosť, takže preto hovorím, že sú veci, ktoré sa proste absolútne neoplatia. Čo sa týka ešte ďalšej novinky z prostredia VGčka a priamo z prostredia toho, čo sa týkalo tých posledných vecí, to je to, čo som povedal, že nebudem komentovať na streame. Veľmi veľa ľudí požiadalo o zvýšenie ratingu pre Wargaming, to znamená ratingu pre uverejňovanie reklamy a v podstate akože propagáciu hry. Rating sa týka toho, že pre akú cieľovú skupinu alebo vekovú skupinu je tá hra určená. V Európe sa rating označuje slovičkom PEGI, v Amerike ERCB, to znamená je tam v Európe Wargaming má nastavené pre 7 ročných alebo od 7 rokov, pre Ameriku je to teen, to znamená od 13 rokov. Američania to majú označené písmenami. No a veľmi veľa ľudí práve po tom probléme, ktorý nastal, tak veľmi veľa ľudí posielalo práve posielalo reporty na PEGI agentúru, lebo si viete poslať ten report. My sme takisto tie linky dávali. A viete si poslať v podstate report na to, že nesúhlasíte s tým, že vzhľadom na gambling situáciu, ktorá je v hre lootboxy a blablabla, tá hra není podľa vás určená pre 7-ročných. Malo by tam byť upozornenia a ten rating by sa mal zvýšiť, tým pádom tá hra by mala prechádzať úplne inými pravidlami. A v preklade je to také, že pokiaľ tá hra samotná je určená pre nás ročných, alebo pre fakt akože detská, tak tá hra má oveľa lacnejšie reklamy, oveľa lepšiu dostupnosť a všetky ostatné možné obmedzenia sa jej netýkajú, pretože sa predpokladá, že pokiaľ je bezpečná pre deti, tak je vo všeobecnosti bezpečná ako celok. Tým pádom nikto neskúma, či je tam nejaký prvok, ktorý by to tomu nezodpovedal. A práve vďaka tomu zvýšenému počtu reportov sa tým PEGI agentúra bude zaoberať a práve tá najväčšia novinka z Wargamingu, ktorá na toto došla ako reakcia, reálne na toto Wargaming už reagoval. A Wargaming na to reagoval doslova do písmena slovami, ktoré sú neskutočné.
Ja vám tie slova akože ukážem, alebo respektíve môžem vám ukázať tú správu, ktorú VGčko poslalo samozrejme. Tá správa sa týka presne zvyšovania ratingu. A toto je priamo vytrhnuté ako keby z tej správy. Je to preklad SRB, je ten americký rating. No a pointa tejto správy, ktorá je v anglickom texte, je práve tá, že Wargaming sam od seba teda uvádza, že oni dostali ten PEGI 7 rating, dostali v podstate, keď tá hra vyšla. A vtedy tá hra spĺňala požiadavky na to, aby to mohlo byť od 7 rokov, keďže sa to nachádza krv ako v podobných FPS hrách a podobne strelačky. Tým pádom môže to byť od PEGI od 7 rokov. A oni sami aktuálne žiadajú PEGI agentúru, aby ich preklasifikovalo na PEGI 12. A najlepšia ale veta na tomto celom je to, že PEGI 12 je stále málo podľa toho, čo Wargaming reálne v tej hre ponúka. Ale pointa tej správy je presne v tom, že píšu tu, že áno, súhlasia s tým, že nechcú to, že oni to nepotrebujú doslova. We don't market our game to children and we don't need PGA7 in any way. To znamená, neadresujeme túto hru pre deti a tým pádom nepotrebujeme PEGI 7 rating. Ale hneď nad tým si môžete prečítať, že sa snažia zvýšiť rating presne o 1 stupeň, to znamená PEGI 12. Takže Wargaming považuje deti od 7 do 12 rokov za deti, od 12 rokov ste podľa Wargamingu už dospelí. Tak to je presne taký ten prístup, akože asi by sme s tým niečo spraviť mali, ale keby tam ostalo PEGI 18, kde by to reálne malo byť, asi by to bol hodne veľký prúser a stálo by nás to veľmi veľké peniaze. A myslím si, že niečo správame, ale nech to nestojí tak veľa, tak je PEGI 12. Ja fakt dúfam, že tá PEGI agentúra reálne to Wargamingu šupne minimálne od 15 alebo 18, ako je to ešte ten medzistupienok. A nepôjde to minimálne od 12, že fakt to zvyšia ešte minimálne 15 až 18. Ideálne 18+, vzhľadom na to, čo uvádzajú v tej hre a neuvádzajú. Takže to je novinka, ktorú možno ste nevideli a nepočuli nikde. Že Wargaming samotný požiadal aktuálne pri týchto veciach, ktoré sa dejú okolo zvýšenie, samozrejme len takéto, zasa takéto Wargamingovské. Ďalšia novinka, ktorá je z VGčka, raz klasický development blog. Klanovky, tí čo hrávate klanovky viete, tí čo nehrávate, zás pri klanovkách privolili dve lietadlové lode na tým. Všetci sa sťažovali na to, že klanovky vyzerajú tak, že tam príde proste Ruijo japonské, prípadne Lovenheart alebo iná druhá lietadlová loď. Zbytok týmu pobere smokové veci od Perta, Mysore, Huanga a podobne. Zavrie sa do smoku a tá hra je doslova, že nehrateľná a nezabavná. Tak Wargaming vydal, to bolo ešte pred pár týždňami, že od 25.8., čo už v podstate bolo pred týždňom, klanovky sa budú hrať tak, že na tým nebude viac ako dva Perty alebo dva Mysore alebo Huanga a podobne. To znamená obmedzili počet rovnakých lodí a čo najlepšie, úplne zakázali používať lode Ruijo a Lovenheart až do ďalšej zmeny. To znamená, oni si v podstate vymysleli mod, ktorým všetci rovno predikovali a predpovedali, ako ten mod bude vyzerať. Pretože samozrejme to, čo vidíte napísané na lode, si je fakt akože najlepšia možná zostava. A Wargaming si rovno povedal po pár týždňoch, že asi sme to trochu prehnali, tak to rovno, poďme to rovno zabanovať. Toto je jeden z dôvodov, prečo my nehráme klanovky. Ako to... To rozdelenie klanových bitiek a tie možnosti, ktoré sú tam, sú de facto, aj napriek tomu, že ten tier 6 má obrovský počet lodí, tak doslova by si išiel sám proti sebe, keby si nehral dve lietadlové lode na tým. Takže a hlavne, čo k tomu chceš zobrať, stačia ti fakt smoky tým, že všetko svietia lietadlovky. Úplne v pohode dofarmíš, úplne štandardné bitevky alebo štandardné lode proti tomu nemajú veľkú šancu, takže Je to veľká škoda, že VGčko fakt, keď tie klanovky robí spôsobom veľmi, veľmi nepríjemným na hranie. Není to nič zábavné, že by to v podstate, to je fakt dokola len kempenie a vyfarmovanie, pretože tieto lode nemôžu ísť dopredu, to je fakt tým, že lietadlovky to dobuchajú, keďže na šestka nie sú až také Ačka a dofarmia to tieto lode, takže zasa blbosť. Zmeny v testovačkách, to je dvojka ako novinka, to došlo takisto pred týždňom. To je niečo, čo ešte v hre nie je, ale keďže už nie som CC, tak sa môžem vyjadriť hlavne k tým ruským lietadlovým lodiam. A ruské lietadlové lodi dostanú zmenu už priamo, už by mala byť zavedená myslím, že už tam je. Ruská lietadlovka na štvorke dostala rozptyl menší na skip bombách.
Čaklov, to je prémiová osmička, alebo Čkalov. Tá dostane rýchlejšiu, vyššiu rýchlosť na skibu bombardéroch. A čo je podstatné, tak admirál Nakimov, čo je nová ruská desiatka, alebo bude nová ruská desiatka, ktorá by mohla vlastne dojsť možno o pár týždňov, pretože oni sa snažia vydať ruské lietadlové lode, by mali dojsť spolu s oslavami 6. výročia Wargamingu. Neviem, či už bude dostupný rovná desiatka, alebo či zase to bude lootboxy a bude to inak robené, ale tak to už vám dneska nepoviem. Môžeme len predpokladať podľa posledných všetkých updateov, ktorý bol. Tak Nakimov dostal zvýšený rozptyl na útočných lietadlách, to znamená, pokiaľ letí dole letka z aktuálne stíhačov, ktoré nesú tzv. Rakety, to znamená, v hre to znamená ako bitevníky, tak tá elipsa na Nakimovovi bola ideálna na rozptyl tých raket, ktoré Nakimov niesol. Takže v podstate nebol tam veľký priestor a fakt je Nakimov vedel tými raketami dať úplne kľudne salvy od 20 až do 35 tisíc. Samozrejme, vďaka tomuto vedel brutálne šupnúť aj dedečku. No a oni to práve zase zdvihli, že zvýšili raketový rozptyl. Hej. A v preklade to znamená zasa, že tie rakety budú veľmi slabo použiteľné zasa na malé lode, pretože pokiaľ si niekto pamätá zmenu na... Teraz je otázka, koľko z vás reálne hralo niekedy Roosevelta, koľko tie máte v prístave, ale Roosevelt mal takisto lietadla alebo bitevníky, ktoré boli veľmi, veľmi dobré, pokiaľ si niekoho zamerali, tak ten obrovský počet raket, aj napriek tomu, že tá jedna raketa nedáva taký veľký damage, tak to práve vynahradil ten obrovitanský počet tých raket, ktoré vystrelili tie lietadla. Tak v podstate dal sa s ním fakt triafať. Najlepší príklad bola trafiť lietadlovú loď do boku, do broadside-u. Fakt to vychádzalo na nálet 25 tisíc. Ako náhle to teraz zmenili a zmenili celý ten systém dropu, tak tie lietadla už neletia doslova, že kolmo na tú loď, alebo priamo na broadside, ale letia proste pod uhlom z výšky, dopadávajú, takzvaný úder z výšky, jak by Láďa povedal. No a tým pádom ten počet raket samozrejme dopadá už nie všetky, že do boku, ale už dopadá veľká časť tých raket dopadá priamo na palubu. A samozrejme paluba, nakoľko je najviac pancirovaná časť na tých lietadlovkách, tak na palube neurobia damage žiadny. To znamená, pokiaľ ten Nakimov takisto mal doteraz tie rakety uspôsobené priamo tomu dropu, ktorý je pod uhlom, ako náhle to zasa bude zvýšené, je dosť pravdepodobné, že ten Nakimov stratí doslova ten efekt toho tých raket ako takých, pretože treba povedať, ja som Nakimova hral a môžem osobne povedať, že Nakimov v súčasnej hre, tak ako je nastavená, bol veľmi, veľmi silný. Reálne bol veľmi, veľmi silný Nakimov. Ja som dokázal za 3 minúty, Yamato sa rútilo na mňa, ja som otočil lietadlovú loď priamo na Yamato, keď som to Yamato uvidel, bolo na 10 km. Moja lietadlovka, kým došla na 5 km k Yamatu, tak Yamato som zabil. Kompletne full, bolo neškrabnuté, zabil som ho s Nakimovom, hej. A to Yamato sa snažilo po mne strľať. To je len ukážka toho, že fakt ako ten Nakimov je robený na one strike attack, to znamená, nemáte tam x letiek, máte jednu, vyletíte, buchnete a tá letka už sa nemá ako vrátiť, pretože väčšina tých lietadiel buď zomre, alebo ako fakt je veľká pravdepodobnosť, že pokiaľ naletíte do veľkej skupiny lodí, tak v podstate tie lietadla neprežijú. Preto sa s tým Nakimovom veľmi ľahko vyberali práve ciele na to, ktoré sú osamotené, respektíve také, kde není preklitá Ačko aura. A tým pádom tá loď, tým, že došla a mala obrovský drop, to znamená veľmi veľký počet torped, veľmi silný torped a veľmi veľký počet raket, slušná sila, takisto skip bomby, ktoré v podstate ich nehádžete len 4 ako iné lietadlovky, ale rovno 8. Takže to sú vždy boli dropy, každý jeden z tých dropov, alebo každý jeden z tých, povedzme, skvadronov útočných dokázal dať damage priemer od 25 do 30 tisíc. A tým pádom bolo to kompenzované nižšou rýchlosťou, nižšími HPčkami na lietadlách. Prvá zmena došla, kedy tomu zobrali heal na všetkých letkách, to znamená, už ich nedohealujete, lebo tam to bolo akože už extrémne silné. Ľudia robili s tou loďou cez 250 tisíc na hru, zobrali heal a tá loď stále dokáže robiť 200 tisíc na hru. Teraz sa zvyšil rozpil letiek, bohovie, aký to bude mať, už bohužiaľ nemám na teste, nepoviem. Ale myslím si, že tam to už dojde veľmi výrazné, pretože naposledy takáto zmena sa udiala práve na nemecké lietadlové lodi a
A bol to veľký, veľký zásah do AP bomba, to si povieme, pretože to je to posledné. No a plus sa mení ešte zvýška odskoku bomby u preskočenú ski bombou za posledné dva odrazy. A to znamená, že tá výška sa zvyšuje. V preklade to znamená, ako náhle tá ski bomba dopadne na hladinu morskú, hej, o morskú hladinu, aby som povedal slovoslede správne, tak ona sa 4-krát odrazí, alebo 3-krát odrazí a dropne do cieľa. Ako náhle medzi tými odrazmi vždy nájde nejaký cieľ po ceste, tak tam skončí a tam vybuchne. Práve na konci ten drop bol nižší, to znamená, ten posledný odraz vždy bol taký, že tá bomba išla skoro priamo na hladinu, hej. Všetky tie bomby mierili smerom dole. To znamená, pokiaľ ste to niekomu dokázali šupnúť takže na plnú vzdialenosť, tak to bol obrovská morda a dokonca do ľahko pancierovaných križníkov ste dávali mega damage a tam bol nejaký predpoklad, tuším, že pod dobrým uhlom by tam mohlo byť citadela. Preto to zvyšujú, aby sa niečo takéto nedialo, to znamená, zase Boh vie, či to nedopadne tak, že doslova to tú loď potom nakoniec preskočí, keďže sa jedná o posledné dva odrazy. Je to veľmi veľký zásah. Carnot na teste, to bol francúzsky krížnik, ten bol veľmi dobrý. Je to vidno presne podľa toho, čo ma aj spravili. Znížený dostrel, zvýšený reload, znížená sigma. V preklade loď bola OP, tak sme ju proste nerfli. Boh vie, aké to bude, keď to príde do hry. Toto není odraz, to je preklad. Bože, to je... A neviem, čo to je za loď, počkaj. Do čeština, neviem, kde by to malo byť. Do angličtiny musel by som toto preklikať, tak chce sa mi... Toto nás nezaujíma, a moldke, ako štvorka, fakt asi netrápi nikoho. Gibraltar. Gibraltar sa zvýšil japečka. Prieraz, to znamená aktivácie poistky. Pardon, znížili, pardon, sorry, som to zle akože vysvetlil. Tu je to, praktivácia AP plášte sa znížil 39 na 12. To znamená, áno, dobre som to povedal, hej, lebo som čítal prvé to, pardon, to znamená APčka penetrovali, teraz budú viacej dávať priamy damage, teda dávali po, že penetrovali. Dávali po, teraz ma normálne ma zabite, mi vypadla slovná zásoba, skončila, pretože už myslím úplne na niečo iné. APčka dávali overpeny, tak, dobre. Debil. Dávali overpeny, teraz budú proste viacej penetrovať, pretože predsa len to má 500 dela. A Tulsa bol papier ako Nevsky, takže Tulsa aj Nevsky, ten bude zase v ďalšom, ukážeme si. Obidvaja dostali po zvýšenie opravy citadely z 10 na 33. V podstate je to takzvaný v úvodzovkách malý superheal, dobre? To znamená, že dostanete poškodenia, vyhilujete viacej, čož teda v prípade Nevského bude podstatný rozdiel, pretože Nevský je fakt kartón. A k tomu sa dostaneme úplne k tomu koncu a na tom konci už je len presne to, čo som spomínal práve pri Nakimovovi. Všetky nemecké lietadlové lode pri tej zmene, kedy sa zvyšovala elipsa, v podstate dostali doslova brutálny nerf tým pádom. Predtým ste tie tri bomby, ktoré zhadzujete na jeden drop, väčšinou fakt dopadávali na stred. A áno, je pravda, robilo to obrovský problém bitevným lodiam, hlavne všetkým bitevkám, pretože Thunderer dostával tretie tedeli na šupu, to isté Conqueror, to isté Slava, to isté Kremlin, to isté Gekačko, pokiaľ ste trafili správnu výšku Montana, ja ma to tamto išlo rad radom. A doslova to mazalo tie lode, Wargaming povedal, že zvýšime to len o 10% lipsu, to znamená, aby ten rozptyl bol trošku väčší a tie granáty nedopadávali fakt tak veľmi na stred. A realita je taká, že pri len 10% zväčšení elipsy, podľa Wargamingu, že len toto spravili, tak sa stáva práve to, že vy dropujete tie bomby a odrazu reálne netrafíte loď. Normálne ju netrafíte. Hej. Tie bomby dopadnú úplne po okraj elipsy. Presne ten milimeter, ktorý je mimo lode, tak tam dopadne bomba, je to šialené. Takže sa to bude meniť. Ešte to do hry nedošlo, malo by to dojsť, neviem či to dojde minipatchom, alebo dojde už tento týždeň, ešte som to neskúšal. Ale viem, že sme to rovno skúšali po vydaní developmentu, ešte to tam nebolo, skúšali sme to hneď od začiatku tohto týždňa, že ešte to nebolo. Takže neviem, či už to do tej hry došlo, či sa to aktualizovalo, alebo to príde až pri peči. Každopádne, bomby by mali mať zvýšenú šancu na zasaženie dvou bomb na jednou, čo je teda neuveriteľné. Zhadzujete tri, ale bude šanca na zasaženie dvoch bomb, a je to len zvýšená šanca. Takže veľmi, veľmi som zvedavý, čo toto vlastne bude znamenať.
či opäť Manfred von Richthofen bude hrateľný alebo nie. No a zmena, ktorú samozrejme uvítala veľká väčšina hráčov, ja teda nie, a je Roosevelt. Roosevelt dostal konečne prvýkrát nerf. A nerf sa týka vzdialenosti aktivácie torped. Doteraz torpeda sa aktivovali 517 metrov od lode, po novom bude 545 a ich rozptyl po vyhodení sa zvýšil o 5%. Toto je pre mňa nepodstatná zmena, musím to povedať, pretože pokiaľ letíte s lietadlovou loďou, tak toto znamená, že o pár milimetrov na tej mape, keď letíte, len v podstate skôr hodíte torpeda. Neviem, či tých doslova 28 metrov to vychádza. 28 metrov je dostatočná vzdialenosť na to, aby to malo nejaký veľký rozdiel v tom, čo to spraví. Veľmi uvidíme, či toto bude mať reálny efekt v hre. A týchto 5% je otázka na veľmi základnú vec. Pretože pokiaľ si pamätáte, Roosevelt zhadzuje dve skupiny torped po štyroch, to znamená, tá letka zhodí 8 torped, jedna. A dve tie štvorky idú, jedna ide naľavo, druhá napravo, vytvárajú tzv. VR. Hej? Idú do takého Včka. A pokiaľ to dropnete správne, vysuniete aj rýchlosť, aj smer tej lode, tak fakt trafiť 8 z 8 je absolútne v pohode. Teraz je najväčšia otázka, či vďaka tomu, že ich budete musieť zhodiť skôr, a či zvýšením o 5% rozptýlu, to znamená, že už nikdy netrafíte 8 z 8 torped, ale maximálne 6 alebo 7. Čož by malo celkom zásadný efekt, lebo to sa bavíme, že 8 z 8 viete dať, keď tá loď je ľahko odhadnutelná, čo robí, prípadne stojí, alebo sa pomaly hýbe, pcúve a blablabla. Keď je tá loď v otočke, v živote ich 8 netrafíte. To znamená, v prípade, že loď bude v otočke, tak toto bude mať veľký dopad. V prípade, že ale tá loď bola akože ľahko trafiteľná doteraz, tak uvidíme, aký veľký dosah budú mať tieto dve zmeny. Každopádne je to začiatok fakt veľkého nerfu Roosevelta. Do toho celého sa nerfli aj bombardéry. Celkové poškodenie hečiek išlo z 11 200 na 10 600 dole a penetrácie zo 67 na 64. Myslím, že toto sme pozerali priamo v hre, že tento údaj není až taký brutálny, pretože z toho sa sice vyratáva percento toho, koľko dávate damage, ale tých pár stoviek neurobí taký strašný proste rozdiel. A toto sme práve zisťovali, že či toto bude mať veľký efekt, pretože odrazu prerazíte len 64 mm namiesto 67 a celkom sme sa zamýšľali nad tým, že akým veľkým spôsobom, koľko palub alebo koľko vrchných častí lodi má pancirovanie na 67, keď nerátate nejaké priamo veže, ktoré ale všetky majú nad 100, takže tam ste úplne že pod limit. A toto nám doslova vyšlo, že toto je údaj taký, že ľudia si sice povedia, fajn, dostalo to nerv, ale vlastne toto nie je nič. Hej? Pretože bude armor pod 60, 60 má napríklad Kremlin na palube, má 60-ku, áno, viem, že 90-ku má napríklad, jak sa volá, pomern, ale to je jediný a hlavne je to pomern, takže nič z toho. Ale všetko ostatné nemá proste takú veľkú palubu, alebo tak pancirovanú palubu. A všetci sú pod 60, to znamená tento 3 mm efekt. Možno máte iné skúsenosti, kľudne napíšte do komentára, ale tento 3 mm efekt je doslova taká veta, ktorá len akože len aby sa nepovedalo, dali sme tam takúto vetu. To, čo bude podstatné, je tá veta tretia, to je šanca na zapálenie, išla dole zo 64 na 60. V prípade vlajak to bolo 66, v prípade vlajak to bude 62. Je to stále nad 60, to znamená, aj tak stále by tam mala ostať veľmi, veľmi veľká šanca na zapálenie. Je to porovnateľné v podstate s Thundererom, ten má 60, tuším 3, 4, 6, aj ten mal niečo úplne takto, úplne šialene podobné, alebo úplne rovnaké. Takže toto bude celkom podstatné, že či Wargaming kvôli tým 4% fakt teraz percentuálne menej budú padať ohňa a ohodne, alebo nie. Pretože Roosevelt je OP lietadová loď v dvoch veciach. Alebo s tým, že tá letka samotná je obrovská a tým pádom tie HPčka na lietadlách sú fakt tak veľké, že kým to nejaká loď zostrela, trvá to veľmi, veľmi dlho. Tým pádom tá loď sa musí celý čas doslova jednak svieti na tom mori, kto na ňu dostrelí, môže po nej strelať a tým pádom tá loď je vystavená doslova že dvojitej hrozbe, lebo musíš dávať pozor na to, či tá lietadlovka ti ide dropnúť alebo nie. Prípadne sa snažiť dodžnúť, pokiaľ máš nejaký križenk a podobne nechceš dostať 8 torped napríklad do boku. Určite nie, to by ťa hodne bolelo. A do toho samozrejme celý čas si sledovať nepriateľa, ktorý po tebe strieľa z normálnych povrchových lodí alebo klasických.
To znamená, to je to, čo tým ľuďom vadí najviac, že tá lietadlovka dokáže nad tebou fakt byť hodne dlho, je to neuveriteľne otravné. A tá druhá vec presne je tá, že tie dropy sú obrovské, to znamená veľký počet bomb padá, na Midway padá 6 bomb, tu padá 8, na Midway zhazuje 6 torped, tu zhazujete 8 torped, hej. Takže aj ten damage, ktorý ti spôsobí, není proste malý, pokiaľ ťa fakt trafí všetkým, tak to fakt bolí. Takže ľudia sú veľmi, veľmi nahnevaní na to, že toto má vlastnosti práve Roosevelt. A malo to vykompenzovať práve tá veľmi pomalá rýchlosť lietadiel a to, že tam neexistuje hill na tej letke, takže pokiaľ ten Roosevelt si doletí doslova k flaku, napríklad k takému Hallandovi, tak sa mu veľmi, veľmi ľahko stane, že dojde o celú letku len pár sekúnd. Proste dva flaky a čau. Takže veľká otázka bude, že či tento nerf, ktorý je oznámený, pomôže tým hráčom sa lepšie brániť proti Rooseveltovi a naopak hráčom, ktorí radi hrávajú Roosevelta, či tento nerf v podstate stále aj po týchto zmenách im zachová v podstate hráteľnú loď, pretože hovorím, že takisto Marfa von Richthofen bola veľmi OP loď na začiatku nastavená presne kvôli AP bombám, potom ju ale neupravili tým štýlom, že to len zmenili alebo znížili, oni to rovno odpalili do prdele, takže aj tieto zmeny sú napísané doslova, vyzerajú byť na prvý pohľad, že kozmetické. Realita ale môže byť veľmi iná, pretože sme si zvykli, že čo Wargaming na papier neplatí, tak bohužiaľ. No a posledná z noviniek je, že Nevsky dostáva opravu Citadeli zo 10 na 33%, čož hovorím, to isté bolo pri Tulse testovacej. Je to kartón, práve preto Nevského nikto nehráva v podstate veľmi vpredu, pretože je to veľký kartón. Je veľká otázka, či tento mini super hill, ktorý dostal navyše, bude zasa mať taký veľký dopad na to, že Nevsky prežije dlhšie, viacej otankuje, tým pádom nemusí to hrať na 20 plus kilometrov a bude si môcť dovoliť chodiť bližšie. Na druhej strane zase je otázka, Nevsky má extrémne rýchle granáty, extrémne dobre delá a plus torpeda, plus baráž, plus radar, takže dostať Nevského, doslova ho nechať približiť na 15 km plus, už bude mať veľký problém aj pre iné lode a tým, že to Rusa má tak nastavené tie ostatné parametre, takže zas, aby to neprinieslo, že teraz každý bude hrať Nevského, pretože odrazu to z nej sa stane, zasa ako hovorím, na papieri toto, v realite to môže byť, že odrazu vám to odcinká, jak Minotaur z Yamata, dokáže pekne cinkať granáty, lebo trafíte pod uhlom proti torpedovú všivku a do dnešného dňa tomu nikto nechápe, ako je to možné, ale je to tak proste, tá hra tak je nastavená, takže môže sa stať proste veci, kde síce jeden parameter, ktorý vyzerá neškodne, môže reálne z tej hry spraviť, alebo z tej samotnej lode spraviť niečo, čo sa zasa bude musieť upravovať. Verím, že nie, osobne verím, že nie, pretože tak to je. Dobroš, ja som pôvodne myslel, keď som začínal toto video dneska točiť, že ako preto pustím to nostalgické video do pozadia, pretože do 9 minút nemám čo hovoriť viac o tých novinkách. Musím povedať, že mi tá huba mele dobre, pretože 33 minút je 33 kurva minút. No nič. Tak asi všetko. Teda určite všetko, už stačilo, preboha. Už ho vypnite niekto toho černého. Dík za pozeranie a ideme na komentovaný replay. A večer stream. A novinky na streame. Jej!